Historická chvíľa pre Slovensko. Remizovali sme s majstrom sveta, teda nie my, ale náš Jirguš Pecháš, náš veľmajster, naša aktuálna i slovenská jednotka remizovala s majstrom sveta na šachovej olympiáde. Fantastický úspech a zároveň celé naše družstvo remizovalo aj s družstvom Norska, pričom sa podarila zároveň ešte výhra, fantastická výhra Viktorovi Gažíkovi s hráčom o 100 elo vyššie, respektíve s hráčom, ktorý patrí do takisto tej úplne top svetovej šachovej stovky. Priatelia, toto je mega, mega úspech a dneska preto spravíme výnimku, pretože si celé toto kolo, 8. kolo na olympiáde pozrieme nie od poslednej šachovnice 4-3-2-1, ale od prvej, lebo samozrejme, že nás najviac zaujíma práve partia Jirguša Pecháča proti Magnusovi Carlsenovi. Nie je bežné, že si zahráte s majstrom sveta, o to viac sa cení remíza, o to viac sa cení remíza s čiernymi figurami. Toto je normálne, takto mi bije srdce, pozrite sa na to, priatelia, ako Jirguš fantasticky dokázal, nechcem povedať, že odemizovať Magnusa, ale proste hral to famózne, hral to fakt super a takáto emiza určite mu pomôže na sebavedomí, ktoré Jirguš musí mať, aby proste poražal silných veľmajstrov, ale jednoducho s majstrom sveta to si nezahráte úplne, že každý deň a Magnus naozaj je trieda sama o sebe. Trieda sama o sebe a emiza s ním sa jednoducho cení ako hociaké iné, dokonca že víťazstvo, tak poviem. H5, dobre, takže Jirguš je čierny, bielý a Magnus Carlsen, ja som úplne hotový z toho, ja sa ospravedlňujem, ale toto sledovalo minimálne teda celé šachové Slovensko, vrátane mňa, a som z toho teda dosť taký, poviem, že rozrušený. Pozrite sa, H4 hneď, Jirguš teda si tak akože chce ťuknúť do Magnusa, prišlo G4, jazdec na D8, prevod jazdca, respektíve výmena strelcov na dlhej diagonále, vymenili E4, jazdec na C5, strelec E3, jazdec na E6, takže také zacúvanie toho jazdca, aby možno nejakým spôsobom sa mohol dostať na tieto centrálne polia. Dáma D2, C6, obidvaja spravili veľkú rošádu. No a tu Magnus získava trošičku ako keby prevahu takú pozičnú. Správne si nenecháva vlastne tohto takého zaostalého pešiaka, ale otvára vlastne jednak D-čkový stĺpec a dvak teda vlastne sa zbavuje aj toho samotného pešiaka. XD4, jazdec D4. Tá výhoda je minimálna, aby sme tomu zase rozumeli, ale ako poznáme Magnusa, proste jemu stačí naozaj, že milimetrová výhoda, ako hovorí Igor Štol, veľmajster Igor Štol, Magnus dokáže aj z kameňa vodu vytlačiť. A o to viac som teda trpol, keď som sledoval túto partiu ako jednu z mála, strelec na G5 v živom prenose. No a tu si musí dávať teda Jirguš pozor, lebo táto väzba je dosť nepríjemná práve na toho jazdca. Rozdia tu také motívy ako E5 a plus teda, ak to dámov aj niekde uhne, tak stále je vlastne vo väzbe aj tá väža. Takže je to taký nepríjemný ten strelec a plus teda ešte ohrozuje toho pešiaka na H4. To znamená, že ak by chcel niekedy, povedzme, zapojiť väžu do centra, tak vlastne ten pešiak zostane bez krytia. Ale pozrite sa, ako Jirguš rieši tieto problémy, prichádza jazdec E6, chce ho vymeniť. To samozrejme Magnus nedovolí, vymieňa toho jazdca. Zobral teraz pozor, je napadnutá dáma. Dáma na E2 a prišlo E5. To znamená, Jirguš i hneď ako keby blokuje pole E5, aby vlastne zabránil tomu bielemu posun toho pešiaka na E5. No a dôležitý pešiak je aj vlastne ten na C6, lebo keby to nebol, tak hneď naskakuje jazdec na C6 a to by bola taká menšia katastrofa, si dovolím povedať. No a tu teda prichádza výmena veží a Jirguš to berie práve s vežou z háčka, čo dáva Magnusovi
alebo teda stráca kontrolu nad tým pešiakom na H4, čo som spomínal. A teraz Magnus berie pešiaka na H4. Počítač hovorí, že pozícia je úplne 0,00 nič v rovnováhe, ale tak, ako som povedal, Magnus má pešiaka navyše, on má extrémnu trpezlivosť a ja som teraz pozeral na to a hovorím si, pre Boha živého, on bude toho Jeguša proste tam niekde žmýkať 5000 ťahov, až dokým neviem, čo sa stane a jednoducho ho bude lámať. Tohto som sa ako keby bál. A prišlo veľmi výborné strelec na H6, Jeguš hneď aktívne nachádza najaktívnejší ťah vlastne v pozícii, napriek tomu, že má pešiaka menej, ale pozor, toho pešiaka dáva za iniciatívu, toto je dôležité si uvedomiť, prišlo G5, teraz to vyzerá strašidelne, že je na šachovnici vidlička, ustupuje jazdec na D7, no teraz toho strelca v podstate nie, že nejde brať, ide brať, ale vlastne čierny by takisto zobral strelca a bielemu, môžeme si to ukázať, by vznikol takýto ako keby dvojpešiak a toho pešiaka vlastne dobije jedného druhého a zrazu by tá pozícia bola v podstate horšia pre toho bieleho, takže tuto samozrejme Jeguš mal takúto taktiku spočítanú, prišlo dáma G4, aby vlastne toho strelca kryl, hrozí teraz už naozaj vyhodiť toho strelca na H6, sú iba dve ústupové polia, Jeguš sa rozhodol pre strelec na F8, počítaš trošičku ako keby uprednostňuje G7, možno práve preto, že je hneď chytená táto diagonála a plus teda, že má pod kontrolou aj pešiaka na E5, ktorý je na čiernom poli a ktorého môže Magnus hneď ako keby ohrozovať, čo sa stalo vlastne aj v ďalšom ťahu, dám kráľ na C7. Toto je tiež zaujímavá situácia, na ktorú som pozeral, lebo možno ísť aj kráľom na B7 by som možno asi išiel. Zámysel je taký. Zámysel je vlastne odísť z väzby kráľ a jazdec, aby vlastne si čierny mohol rozhrať toho jazdca, ktorého teraz nemôže rozhrať. No a má tu v podstate ako keby tieto dve polia, B8 veľmi nepočítam, lebo chcem ísť dopredu, aby som kryl aj povedzme pešiakov a bol bližšie do centra, ak by došlo na koncovku. No a teraz, že podľa čoho sa rozhodnúť, možno väčšina z nás by zahrala kráľ B7, ale Jeguš sa rozhodol tak ako keby odvážne ísť na C7. Mne sa teda C7 osobne páči menej, pretože práve vchádza pod palbu ako keby toho bieleho strelca a teda zvlášť keď sedíte oproti majstrovi sveta, tak ísť po takúto palbu a Jeguš musí mať nervy zo železa. On má proste pešiaka menej, ale Jeguš si bol vedomý toho, že má iniciatívu, že má za toho pešiaka jednoducho kompenzáciu a nebal sa. On sa naozaj proste, neviem či má vyoperované všetky nejaké pudy, prišlo väža D1, dáma na B4, no a už hop, už akože Jeguš si tak trošku povyskočil a snaží sa tu trošku aj on rozohrať tú svoju hru, alebo teda udržať tú svoju iniciatívu, ktorú jednoducho musí držať, pokiaľ teda chce nejakým spôsobom obhajiť to, že má pešiaka menej. Dáma na E7, samozrejme teraz by bol možno asi Jeguš rád za nejaké opakovanie ťahov, ale to v prípade Magnusa neprichádza do úvahy. Dáma na E6, takže snaží sa toho pešiaka napadnúť povedzme odtiaľto a plus tá dáma môže už vlastne aj z druhej strany vbehnúť do tábora bieleho, prišlo F4. Magnus sa snaží teda nejakým spôsobom rozpohybovať tých pešiakov, hlavne teda keď už ho má viacej, sú tu 4 na troch, tak je to proste plán možno vytvoriť si voľného pešiaka po nejakom F5, ak by sa mu niekedy podarilo presadiť a náhodou by zmizol aj G-čkový pešiak, tak vlastne tento H-čkový je úplne proste kile. To znamená, že Jeguš ho hneď mení, strelec jazdec na E5, uvoľňuje si pole práve pre jazdca, ktorý hneď naskakuje do hry. Veža kráľ D8, výmena veží, teda musí to brať kráľom a prichádza B3, teda pokryl si pešiaka na C4, strelec na D6, stále Magnus má o pešiaka viacej, ale sami vidíte, že pozícia je v miernej rovnováhe, respektíve dokonca počítač hovorí, že čierny má ako keby drobnú, ale naozaj drobulinku výhodu a to je neuveriteľné proste, ako dokáže Jeguš hrať s majstrom sveta Magnusom Carlsenom s pešiakom menej, že dokáže vyvinúť taký tlak. V podstate ja mám pocit, ako keby
ja sa teda samozrejme nechám trošku uniesť, ale ako keby Jerk už vlastne hral podobné šachy ako Magnus, lebo Magnus je tiež ochotný obetovať pešiaka za iniciatívu a toto je presne aj štýl, ktorý sedí Jerkušovi a v podstate hra je proti Magnusovi ako keby trošku jeho vlastnými zbraniami. Prišlo král E7, dáma, král C2, dáma G4 a už vlastne teda Jerkuš sa snaží s tou dámou si ako keby obehnúť do toho tábora a možno odtiaľ to dávať niekedy šachy. Napadol pešiaka, tá, zároveň tá dáma napadá aj strelca na F4, ten je v tejto chvíli krytý, ale proste tá dáma tu má naozaj veľa, veľa cieľov útoku, na ktoré môže útočiť. Preto prišlo dáma na F2, aby to nejakým spôsobom vykryl. Dáma F3 snaží sa o výmenu dám, s tým, že vlastne potom by vedel ako keby dobrať možno aj pešiaka naspäť, prišlo strelec na E3, král E6 nemení, ešte drží ako keby status quo, ale približuje sa kráľom dopredu, pretože ak sa vymenia dámy, prechádzame do koncovky a tam vieme, že král čím je bližšie ako keby do centra, tým je to výhoda. Magnus sa rozhodol dámy vymeniť, strelec na F2, teda pokryl toho pešiaka, ktorý je napadnutý, král na E5, práve to tempo je tak extrémne dôležité, práve v týchto koncovkách je napadnutý pešiak na E4, ktorého zatiaľ bráni jazdec, strelec na G3 šach, musí si dávať pozor, nemôže teda ustúpiť len tak hoci kde, ide naspäť, strelec F2, král E5, strelec G3. A v tejto chvíli predpokladám, že Magnus ponúkol remízu, pretože sa na nej obidva hráči dohodli, no dostať ponuku od Magnusa Carlsena na remízu, kde máte pešiaka menej, ale máte v rukách vlastne iniciatívu, to je svojím spôsobom aj veľká pochvala. A strašne sa teším a viem, že aj vy práve z tejto partie, kde naozaj sme zaznamenali, hádam, taký historický úspech, lebo naozaj súčasného majstra sveta odremizovať na olympiáde, ťažko si spomínam na nejaké partie, ktoré sa toto, komu by sa to podarilo ako keby slovenským hráčom. Keď si spomeniem, tak Jano Plachetka vlastne keď a s Michalom Talom, a to bola simultánka, ale nie olympiáda. Dobre, poďme na šachovnicu číslo 2. Na šachovnici číslo 2 sa tiež veľmi teším, pretože vlastne Viktor Gažík, ježiš, ja som to zle otočil, Viktor Gažík bielými vyhral s veľmajstrom Tai Arianom, alebo Arian Tai. Je to veľmajster v podstate už super triedy 2672. No a môžeme povedať, že na prvých dvoch doskách s favorizovaným Norskom sme v podstate vyhrali 1,5-1,5, čo je neuveriteľné. No a čo sa stalo vlastne v tejto partii? Prebehneme to DX, E5, jazdec, E5, A6, G3, dáma D6, jazdec D3, jazdec C6, strelec G2, E5, D3, H6, malé ošáda, strelec E7, jazdec D2, strelec na G4, pozor na dámu, jazdec na C4, Viktor je tiež taktik, tiež mu nechýba odvaha. S Viktorom, keď som sa občas rozprával, tak on je taký akože, on na mňa pôsobí také jedovaté šachy, on vie hrať v vodzovkách teda. A to jednoducho musíte mať, keď chcete hrať naozaj na tej extra svetovej triede, no a toto majú tí chalani naozaj taký inštinkt zabijaka. Ustúpil na D8, zobral na C6. Už tu teda čiernemu vzniká dvojpešiak a v podstate aj to dámske krídlo je také rozbité, čo môže byť dosť nepríjemné. Ešte stále bielemu visí dáma, musí si dávať pozor, zahral F3, aby poslal preč toho strelca, strelec na E6, napadol dáma na E2. Toto je tiež pre mňa také zaujímavé, že vlastne on si nechá kľudne ako keby vymeniť. Nestalo sa to v partii, ale poďme sa pozrieť, že ak by sa to stalo, povedzme malú rošádu zahráme, strelec na E3, OK. Akože ten pešiak je asi, on má síce tiež dvojpešiaka, ale v podstate ten bieleho dvojpešiak má ešte stále toho B3 pešiaka, kdežto na B-čku čierny nemá nič. A C4 inak veľmi šikovne vlastne kryje pole D5, kde môže skočiť čierny jazdec a takisto aj pole E4 je šikovne kryté. Takže biely by kontroloval celé centrum a veľmi nepríjemným spôsobom obmedzoval pohyb čiernych figur. Preto
Čierny zahajal jazdec D7, dal G2, Ošáda strelec D2, veža E8, veža AE1, strelec F8, B3, OK, F6, strelec na, jazdec na A4, jazdec na A4, zrejme teda, aby tu boli nejaké ciele útoku, možno prevod toho jazdca niekedy cez B2, aj toto môže byť zámysel. Veža na B8, dáma F2, takže vidíme, kam mieria bieleho figury, plus teda ešte sa tam vie zapojiť veľmi šikovne strelec. Dokonca ten strelec ešte môže aj na nepríjemné pole A5 ísť a napadnúť vlastne dámu a túto diagonálu podchytiť. A z takého pola niekedy, že B6 dokonca aj toho pešiaka otravovať, strelec na D5, a to sa aj deje, strelec na A5. Hej, je to fakt nepríjemné, lebo teda akože vysívam dáma a získava ten bielý strašne veľa priestoru. Dáma na C8, jazdec C na B6 a teraz to jazdec A4 vidíme, aký má zmysel, že vlastne ak ho čierny vymení, tak tam vlastne prichádza buď jazdec, alebo tam môže dojsť strelec. Aj prichádza k výmene a bielý sa rozhodne brať strelcom, pretože trikrát ohrozuje pešiaka na C5 a to už sa asi tomu čiernemu nepodarí ubrániť práve inak. To som hovoril, že ten strelec môže vlastne toho pešiaka takto zozadu ako keby napadnúť a to sa vlastne aj deje. Strelec E6, král H1, ešte teda tu si treba dávať pozor na takéto ako keby shady, že strelec H3 šach, lebo ten strelec je krytý od dámy, takže král H1 najprv ako keby spokojne ustupuje. Prečo nešiel na G1? Na G1 nešiel z dvoch dôvodov. V prvom rade, ak ide na G1, tak v podstate by mal chytenú väžu, to je prvá vec. Ale takisto na tom G1 vlastne táto diagonála môže byť niekedy ošemetná. Ale teda hlavne asi by ten čierny volil vlastne zisk kvality. Takže preto král H1, C4. Keď ho už má ako keby stratiť, tak aspoň naruší pešiakovú štruktúru toho bieleho. Toto je opäť jeden taký veľmi pekný, metodický, tematický príklad, že ak už máte o niečo dojsť, tak skúste súperovi ako keby spraviť čo najväčšiu škodu. Niekedy tou škodou myslíme to, že niečo ešte, ja neviem, vymeníme, vezmeme a podobne. Alebo teda mu dáme figu, alebo sa pokúsime dať súperovi figu na nejaké nevýhodné polia, alebo získať nejaké tempo, alebo v tomto prípade vlastne ako keby rozbiť tých pekných pešiakov, ktorí tu takto stoja na tom dámskom krídle. CxD4, strelec H3, anyway, napadol veža G1, E4. Čierny trošku ako keby ostáča takú hru, že snaží sa to hrať proste teraz veľmi, veľmi iniciatívne, lebo má o pešiaka menej a Viktor tu už bol trošku na koni, určite si aj toho bol vedomý. C5, ale C5 je už zrejme asi chyba, aj počítač to tak vyhodnocuje, ale C5, dáma na C6. Zámysel toho čierneho je v podstate to také zaujímavé postavenie kráľa na H1, ktorý je tu v podstate úplne uväznený medzi svojimi figurami a on sa možno snaží ako keby po tej bielej diagonále ho tu proste otravovať, možno niekedy ten strelec sa vie takto ako keby presnúť a donútiť toho bieleho vlastne obetovať kvalitu, ktorú bude musieť predstaviť. Toto môže byť zámysel toho čierneho a na toto on vsádza, ale prišlo strelec F8, veža na E4, teraz pozor, lebo vlastne hrozí ako keby odťažný šach, dáma F3, s tým, že ak teda bere väžu, tak samozrejme vezmem dámu a po takejto výmene sa nič nedieje, to bielý poľahky vyhrá a preto prišlo strelec na G4. Dosť nepríjemná takáto taktika, ale tu treba mať naozaj nervy zo železa. A Viktorovi takéto pozície sedia, on akože vie počítať a vie počítať brutálnym spôsobom. Mohli ste to občas vidieť aj pri komentároch na videá Šachovej akadémie. Strelec na G4, dáma G2, F5, strelec na C5, takže sa vracia ako keby dozadu. No a tu má v podstate ten
Ten biely už o figu viacej a plus raz, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4 o figu a dvoch pešiakov viacej. Priatelia, to je v podstate ako keby plus 5 alebo celá väža. No a tu je to už hoba, lebo to znamená, že ak sa biely ubráni tomu útoku, ktorý roztočil ten čierny, čo sa teda ubránil, to už vieme, tak čierny sa môže ako keby okamžite vzdať. Ešte teda pozrieme sa na húževnatú obranu, prišla takáto ešte vidlička. Snaží sa vlastne Viktor všetky figúry ako keby stiahovať do tej obrany. Pozrite sa, keď na vás útočia, aj keď máte výhodu, nepoceniť to. Ja to vyznačím modrou farbou, ale sa nachádza na H1. To je ako keby jasný cieľ útoku toho čierneho, to je bez debaty. A po veľa partiách som to videl práve u majstra sveta Karpova. Ten tiež také veľmi pekné ťahy dozadu, obrané ťahy. A pozrite sa, ako fantasticky vlastne ten biely všetky figúry stiahuje ku kráľovi, aby ho dokázali brániť. Aj ten strelec vlastne môže ísť takto dozadu. Zároveň teda samozrejme pozerá aj do tabora čierneho. A plus tam privádza ešte aj jazdca na cez C5. Prišiel dáma H5. Berie väžu, úplne nemilosrdne napáda dámu, dáma ustupuje, strelec na G4, obetúva. Tu už si povedal Viktor, že proste nebude tu poskakovať a šaškovať, jednoducho zobral väžu, on má veľkú materiálnu výhodu, konkrétne vlastne má dve väže a jazdca za dámu a plus má teda veľa pešiakov, takže toto už je naozaj technická, a hlavne teda plus tu má asi aj matový útok, išiel šach, on má viac menej jediné pole na ústup. Takýto ako keby nepríjemný šach, dokonca ešte mu berie pešiaka, ale G6. Ak by to zobral pešiakom, príde šach, uhne a vezme vlastne ešte aj dámu. To je jedna kooperatívna varianta. Druhá kooperatívna varianta je, že zobral by to dámou. A v tejto chvíli príde tak či tak šach, uhne a vezme dámu. Takže takúto kooperatívnu variantu tu ešte Viktor vymyslel. Už v podstate takto, v tejto chvíli sa už nebráni, v tejto chvíli si ten biely už tú partiu naozaj užíva, dáva šach. Král G6, veža G8, šach nemôže brať ani toho jazdca, král F5, veža na F1. No a tu sa jednoducho ten čierny vzdal, pretože jediná obrana asi už aj niekam ustupovať, môže zahrať strelec na F3, príde jazdec na F3, AX, F3 môže zahrať a príde G4 s vidličkou, môže to zobrať kľudne dámou, no ale takáto partia, to už úplne bez problémov, aj obetujem ešte väžu za pešiaka a biely úplne pohodlne vyhrá. Krásna partia v podaní Viktora so extrémne silným a náročným súperom. Toto víťazstvo jednak pre tým bolo veľmi, veľmi dôležité, pretože nám zabezpečilo tú celkovú remízu, alebo teda Viktor tým víťazstvom prispel k remíze, ale hlavne táto partia je naozaj jedna z tých, ktorú by som si dal medzi svojich top 100, možno top 10, neviem, ale top 100 už by bola. No a poďme na šachovnicu číslo 3, kde hral náš reprezentant z čiernymi figurami Juraj Druska, medzinárodný majster proti veľmi známemu norskému veľmajstrovi John Ludvig Hammer. John Ludvig Hammer, norský veľmajster, a on je taká, jak by som to nazval, dvojička alebo sparring partner Magnusa Carlsena. Veľmi často ich môžete vidieť, neviem či ešte v tejto dobe, ale pár rokov dozadu oni vlastne spolu aj chodievali, tak akože po turnaje a tak. Takže už Magnus mu nejaké finty dal do vienka. John Ludvig Hammer je hráč výkonnosti 2600 cca 50, teda naozaj veľmi, veľmi silný veľmajster. No a Juraj túto partiu teda z nej nevyťažil aspoň nejaký cenný polbodík, ale pozrieme sa teda, čo sa v tej partii vlastne stalo. Máme zahájenie, ktoré teda obidvaja zvládli pomerne s prehľadom, s tým, že teda čierny sa drží tak ako keby by som povedal trošku viacej vzadu. Inak toto možno aj vidíte, ten rôzny štýl hráčov. Juraj určite je povedzme taký menej
útočný, alebo má menej útočný štýl ako napríklad Viktor alebo Jeguš, ale naopak zase Juraj vie také veľmi že solidné šachy a keď mu vyjde deň, tak jednak vie poraziť silných hráčov, ale vie hlavne aj veľa silných hráčov ako keby v úvodzovkách udržať na úzde. Toto je taká jeho prednosť. On možno aj vsadil to, že bude hrať také práve tie jeho solidné šachy s norským veľmajstrom. Či to bola správna stratégia do tejto partie, to by nám vedel už zodpovedať kapitán slovenského družstva Sergej Movsesian. To by boli iba domnienky, strelec na F3. Takže také lavirovanie tých čiernych figur, čierny sa snaží vlastne ich tu poposúvať. Nevýhoda takýchto stiesnených pozícií, v podstate čierny hraje iba na 3 rádoch a tým máte vlastne oveľa menej priestoru k tomu, aby ste sa mohli nejakým spôsobom hýbať. A hýbať celou svojou ako keby armádou na takto malom priestore je jednak veľmi náročné, ale po druhé môžete veľmi ľahko spraviť ako keby chybu, že umiestnite figuru na pole, z ktorého sa veľmi ťažko bude potom presovať tam, kde potrebujeme. No a máme tu jeden z tzv. Brilliant move, aspoň teda českom to tak hodnotí, ale je to jeden z klasických motívov práve v týchto sicílkach, že dávam ako keby v úvodzovkách jazdca na pole, kde ho môže zobrať pešiak, lenže pozor, dáma je vo väzbe, ukážeme si kooperatívny variant, vezmem a ten jazdec vlastne on si ho hneď doberie a toto vlastne už by ten biely mal veľkú výhodu. Ale čo je pointa je, že vlastne biely získava týmto centrum strelec na D8. Pozrite, jak naskladáva doslova všetky figúry na 8. radu. Toto je tiež taká akože jedna z pozícií, ktorú by som zaradil do rubriky estetické pozície B4, jazdec na D7. No a tu prichádza práve taká hrubšia chyba toho čierneho, o ktorej som hovoril, že manevrovať na malom priestore je veľmi, veľmi náročné a dá sa tam ako keby spraviť chyba. Komická pozícia, obidvaja jazdci sú vlastne teraz napadnutí a Juraj berie práve toho na B5, prichádza tu väzba, berie aj druhého, berie jazdca, je napadnutý druhý jazdec, jazdec vstupuje na F6, AX, D5. No a v tejto chvíli teda situácia je taká, že biely má dve figúry a čierny má tri figúry. To znamená, mohli by sme povedať tak naprvu, že čierny má o figúru viacej. Treba si však uvedomiť ďalšiu vec a to sú pešiaci. Čierny má 5 pešiakov a biely má 7 pešiakov. To znamená, že sú tam dvaja pešiaci za tú figúru. Ale hlavne, pozrite sa, akí pešiaci to sú. Pešiak na C6 v podstate hneď priamo hrozbou vniku vpádu do tábora nielen s tým, že môže dávať vidličky, ale zároveň môže sa veľmi rýchlo aj postaviť na dámu. Prišlo B5. Inak keby vlastne Juraj nezahral toto B5, tak zrejme biely práve potiahne to B5 a tým pádom toto C6 už bude úplne zablokované. B5, strelec na A7, napadnutá väža. Ani s ňou nemá kam odísť, proste nemá ten priestor. B5 je asi jeden z mála ťahov, kedy sa Juraj dostal vlastne aspoň po 5. rád, lebo v podstate inak nikde ďalej nebol v superovom tábore. Strelec na B6 šach, strelec B6 väža, B6 väža na E1. Tu ešte taký taktický motív, teda tá väža je napadnutá, tak toto zvýrazníme, väža je napadnutá. A vlastne nemá dobré pole, kam ustúpiť, lebo ani na B7 nemôže ísť, ani na B6 nemôže ísť, ale vlastne vyvliekol sa z toho takýmto nožíkom, že v tejto chvíli teda prinútil toho bieleho vymeniť tých strelcov, väža na E1, kráľ na F8, väža E8, jazdec na E8, snaží sa teda toho pešiaka zablokovať. No a keď sme hovorili o tom, že čierny má o figuru viacej, to je síce pravda, aj tí pešiaci, ale pozrite sa ešte, že o akú figuru strelec. Na koľko polí ten strelec sa vlastne môže pohnúť? Na žiadne. Môže ísť na B7 a tam ho hneď vlastne ten biely vyhodí. To znamená, že ten čierny má o figuru viacej na šachovnici fyzicky, ale reálne v tej partii vlastne nemá vôbec o figuru
viacej, práve naopak figury sú ako keby vyrovnané a biely hrá vlastne s výhodou tých dvoch pešiakov. Dáma c2, h6, dáma h7, jazdec f6, dáma h8, šach, jazdec na g8. Juraja proste priťahuje, tá 8. rada, dneska asi mal na nej nejaké lepidlo, veža na e1, veža a6, snaží sa získať nejakú iniciatívu, strelec ide na e4 a odtiaľ to môžu byť naozaj veľmi nepríjemné veci na g8, potom vlastne ten jazdec by bol už nezachrániteľný, preto išlo f5, strelec na f3, teraz ten strelec môže takto nejak obísť povedzme toho pešiaka, plus z h5 dokonca ešte tu môže hroziť vlastne šachom a takou ako keby hop vidličkou na toho kráľa a na tú dámu. Strelec na c6 snaží sa to proste nejakým spôsobom strelec na c6, on sa teda rozhodol toho strelca, ktorý hop, táto šípka to nemá čo robiť, toho strelca, ktorý vlastne na a8 nič neobil, tak si povedal, že aspoň ho dá za nejakého pešiaka, však čo už akože. Dx c6, veža na c6, je ochotný teda vzdať sa aj nejakej kvality. Strelec na c6, ale ten strelec vlastne ani nestojí za tú vežu, pretože ten strelec odtiaľ to napadá jazdca, ktorého v podstate ten čierny nemá ako rozumne pokryť, pretože nemôže vlastne nejako ústupiť s kráľom, nakoľko kráľ je tak úplne obkolesený, nemá kam ísť, po ečkovom slupci ho nepúšťa veža, no a v podstate tomu čiernemu hrozí jednoťahový mat, môžeme sa aj pozrieť, áno, jedine nejaké dáma e6, zúfale, strelec e6, veža, alebo no toto sú akože nezmysly, takže v podstate on je úplne hotový. Už toto boli iba také zúfale ťahy asi nakoniec. No, túto partiu by som teda inak akože tiež umiestnil do nejakej rubriky alebo tematickej ako keby kapitoly. Určite by som si ju nedal asi do knihy mojich top 100 najlepších partí, to nie, ale tematicky bola inak zaujímavá, pretože vlastne čierny, ak sa nemýlim, v celej partii, teda potiahlo sa 35 ťahov, sa nedostal vôbec za polovicu šachovnice. Sa vôbec nedostal za polovicu šachovnice, ja to ešte takto rýchlo prebehnem, čo je inak tiež svojím spôsobom unikát. Je to tak, nevidím tu žiaden ťah, ktorý by mal pri sebe číslo 4, 3, 2 alebo 1. Jedine teda tam bol ten šach z toho B6, čo akože ten strelec sa pozeral do superho tábora. Zaujímavá situácia alebo zaujímavá je partia, že vlastne super a tak dobre, že sa nedostanete ani za polovicu. Z tejto partie Juraj teda nemohol byť nadšený dobre, ale na poslednej šachovnici náš veľmajster Christopher Epka remizoval partiu s veľmajstrom Frodom Urkedalom, pričom výkonnostne teda sú plus minus rovnakí a pozrime sa, čo sa stalo tejto partii. Veľmi dôležitá remíza, ktorá nám teda zabezpečila remízu s Norskom, ale Norsko bolo jednoznačne favoritom v tomto zápase. Minimálne teda na prvých troch doskách tam bola prevaha úplne, že obrovská. No, čo viac tomu dodať, venujme sa proste partii, čo sa stalo v tejto partii. Strelec na e7, strelec e3, strelec b7. Takže vyvíja toho strelca vlastne na dlhú diagonálu, lebo cez e6 by to veľmi nešlo. Máme opäť dokončený v podstate vývin, obidvaja spravili malé ošady. Ešte teda čiernemu ostáva umiestniť jazdca, či pôjde na d7 alebo c6, to je otázka. Jazdec na e5, teda snaží sa hneď obsadzovať tie centrálne polia, dáma na e8. Čierny by možno aj chcel vymeniť dámy, ale bieli s tým nesúhlasí, ide tam strelcom na b5, tú dámu zaháňa preč. Treba si uvedomiť, tuto teraz vyzerá, že bieli má viacej priestoru a toto je opäť jedna taká tematická schéma, tak by som to nazval, schéma je to správne slovo, pretože bieli vlastne hraje s izolovaným pešiakom, ak teda ste si stihli všimnúť, s izolovaným pešiakom. Izolovaný pešiak v koncovke môže byť dosť veľká slabina, pretože nemá žiadneho, hovoríme tomu kamera, tak to i by ho kryl, ale v strednej hre je to výhoda, ak to samozrejme viete s tými figurami, pretože vám otvára viacej hry pre vaše figury a to presne robí aj Chris, takže veľmi správne túto strategickú ideu
uchopil dáma B3, jazdec D5, LS na C4, jazdec C3, BX C3, takže už tí pešiaci, alebo už ten pešiak na D4 je keď už sa takto ako keby zdvojili. Král H8, opäť sme v predchádzajúcich videách mali tému profilaxie. Král H8 pre istotu odchádza z diagonály, kde by mohli nastať nejaké komplikácie, nejaké obete, či už na E6, alebo možno niekedy na F7, takže tomu sa samozrejme chce vyhnúť. Išlo F4, jazdec C6, výmena, F5, TLS na D6, F6, GX F6, D5, snaží sa v podstate ten bielý rozohrať jednak tých svojich strelcov na toho kráľa a možno sa ako keby dostať vežou a vytvoriť nejaký útok. XD5, strelec na D3. Tu teda musím povedať, že Chrisovi nechýba takisto taká nejaká drávosť a odvaha. Fakt by ma zaujímalo, aký dostali pokyn od kapitána, že tento zápas či hra teda nejak na výhru, alebo solidne, alebo proste, že ako, ale rozhodne Sergeja týmto pozdravujem, lebo evidentne má dobrý vplyv na chalanov ako kapitán družstva, lebo Chris má teraz reálne o dvoch pešiakov menej, ale teda snaží sa nejakým spôsobom z toho vydolovať iniciatívu. Na druhej strane ten čierny má dvojpešiaka izolovaného, takisto má izolovaného centrálneho pešiaka na D5 a plus teda hráme tu aj na slabosť toho čierneho kráľa. Strelec E5 určite nie meniť, lebo to by sa vlastne, z toho by sa ten čierny tešil, by si zrazu tých pešiakov takto krásne strojil vedľa seba a to by bolo už úplne hotové. Veža na F5, takže áno, túto budeme možno vidieť nejaký potenciálny útok na H7, to by vlastne bola aj hrozba, má tu veža G5, veža AF1, veža F5, strelec F5, strelec na dáma na E7, dáma H5, stále mu to teda nedá pokoj, čo je samozrejme správne, lebo pokiaľ chcete, no hrozí jednoťahový mat, veľmi jednoducho. Aj toto je inak pekná ukážka, odliadnúť od tých všetkých akože strategických veciach, čo sme sa bavili. Ale v podstate aj tí veľmajstri to hrajú v úvodzovkách jednoducho, keď môžem vytvoriť hrozbu matu, je to to najviac, čo ako keby môžem na tej šachovnici spraviť, idem potom, hrozím matom. Proste sú to stále komplikácie pre toho súpera. Výmena strelcov, dáma na E3 šach, kráľ H1, strelec na B5. Teraz pozor, napadnutá väža, plus teda slabý prvý rad, takže pozor na to, že kam ústup, išiel na E1, je napadnutá, napadol dámu. Dáma na D2, teraz aj ten čierny si musí dávať pozor na nejaký vnik väže, čo by vlastne, to by bol koniec, to by bol mat. Dáma D2 je tiež ťah, ako keby taký, že jeden z tých veľmi dobrých, väža G1 a strelec na F1. No, tu ten čierny získava výhodu a takýmto šikovným, netradičným spôsobom vlastne zatlačil na pešiaka na G2. Všetky tri figúry vlastne na neho mieria a dokonca teda hrozí tomu bielému kráľovi mat. On zahral strelec H3, ale iba teda ukážme si, ak by zahral niečo ako napríklad A4, čo je samozrejme hlúposť, tak ide šach, vezme a mat. Je takto veľmi jednoducho, takže to nemôže samozrejme ísť na toto kooperovať, ale z H3 musí jednoducho to pole G2 brániť. Išlo strelec na D3, môže sa snažiť takto ako keby prevádzať. Dáma na F6, takže do BA jedného pešiaka už je to iba plus jeden pešiak, dáma G5, ale či to je inak teda dosť nepríjemne, pretože prevádza tú dámu, stále má pod palbou ten G-čkový stĺpec, alebo teda to pole G2 a plus teda ponúka tomu bielemu ako keby na výmeny dámy s tým, že čierny má o pešiaka viacej, takže koncovka by bola samozrejme pre neho oveľa príjemnejšia, ak nie vyhrata priamo a dáma D6 a prišlo s LS na E4. No a tu to aj Českom označuje ako nejakú chybu. Ja by som to neoznačil za chybu, ale za vypustenie vlastne nejakého toho tlaku. Aj keď strelec E4 je úplne logický ťah, lebo jednak bráni pešiaka fixuje strelca úplne že v centre šachovnice a zároveň vlastne vytvára tlak na pešiaka na G2 a hlavne na kráľa na H1, čo môže byť na tom ako keby zle, ale Chris samozrejme našiel
krásny šach. Šach si dáš do BH, to je proste staré známe. Dáma na G8, dáma na F7, veža, dáma na G7. Neviem, či teda tento šach, ako keby on prehliadol, alebo podcenil. Čo mal hrať ten čierny? Mal zahrať ako keby, aha, mal zahrať H6, OK. S tým, že po nejakom dáma F8 ide vlastne jednoducho král H7 a čierny drží vlastne prevahu, iniciatívu v celej tej hre a tu by sa teda Chris ešte teda poriadne zapotil. Pre naše šťastie teda to takto nespravil. Už je zrazu stav materiálu vyrovnaný, vlastne prišiel od toho dvojpešiaka na F-kovom stĺpci. Výmena dám. No teraz samozrejme, keď už mám vyrovnaný materiál, tak prejsť do koncovky je samozrejme pre bieleho spásonosné, zvlášť potom, čo čierny má ako keby brutálnu iniciatívu a tlak po tom G-čkovom stĺpci, to znamená výmena dám, berie čiernemu tzv. Vietor z plachiet, ale ešte stále tá koncovka, aj keď počítač hlási 0, niečo, že úplne ako keby emizové, tak musím povedať, že vlastne ten biely tu má doslova také skladisko, ako keby figura. Vymotať sa s tým kráľom nebude úplne jednoduché, zvlášť, že nemôžem zahrať nejaké GTI, pretože som v tejto nechutnej väzbe. Kdežto ten čierny teda oveľa jednoduchšie sa sem vie niekde ako keby preštrikovať. Veža C8, veža C1, veža E7, kráľ G1, ale zase hovoríme o technike v koncovkách a už na veľmajstrovskej úrovni toto by ste mali mať zvládnuté a teda naši reprezentanti. Tie koncovky inak hrajú veľmi, veľmi pekne. Mne sa to naozaj páči, ako naozaj vidno, že toto majú zmáknuté. Tak by som povedal, že na jednotku. Veža C8, však G7. A tedy pešiaka dá na čierne pole, aby ho ten strelec jednoducho nemohol otravovať. A5, veža na D8. Máme teda vežovú koncovku s rovnako farebnými strelcami, čo môže byť teda ešte triky. Snaží sa dávať tých pešiakov vlastne na čierne polia, kvôli tomu, aby tí bielopolní strelci vlastne ich nedokázali nejak napadnúť. Tu ten pešiak na D5 môže byť teda zradný. Strelec na G4. Áno. B4 snaží sa vlastne si ten čierny spraviť voľného pešiaka, čo sa mu aj darí. Ale teda našťastie biely má všetko pod kontrolou. Hneď veža B8. Priatelia, možno vám to príde ako samozrejmá vec, ale ak superovi sa podarí vytvoriť takáto nebezpečná hrozba raz, dva a staviam dámu, tu nie je čas na nejaké akože srandičky. Hneď treba takýchto pešiakov napadnúť, podchytiť. Hotovo. V podstate po dáma na, pardon, veža na D5 by tá partia asi už bola aj prehratá, lebo vlastne nemôže toho pešiaka práve chytiť kvôli tomu, že B5 je kryté. Hop, takže to len taká ako keby technická vsúka. Veža B8, veža E4, napadol, veža krát D4, král na F2. Čiernemu sa podarilo získať pešiaka do koncovky a pomerne nepríjemne, pretože má dvoch voľných pešiakov. Súvisí to práve aj s tým, že vlastne ten biely sa snažil rozmotať toho svojho kráľa z toho klopka, čo ho stálo nejaký čas energiu a nedokázal všetko ako keby aj pokryť, aj útočiť, aj sa ako keby aktivizovať. Ale dobre, podarilo sa mu to teda zaktivizovať, vymenil ako keby, že zase bude hrať s pešiakom menej, ale za tú aktivitu, že má vlastne toho kráľa so strelcom už v nejakej situácii a pozícii, kde môže zasiahnuť aktívne do obrany veža D3, šach kráľ F4, B3, kráľ E5. Pozrite sa, jak som hovoril na začiatku, že biely kráľ stal na H1 a čierny bol na H8, tak čiernemu sa za celú tú koncovku podarilo sa aj s kráľom iba jeden ťah na G7 a Chris jednoducho kráľa z H1, kde tu bol úplne uväznený vežou, dostal na E5. Proste krásna ukážka aktivity, jednoducho, že aj za pešiaka, ale mať aktivitu je extrémne, extrémne dôležité a to aj vlastne bolo dôvodom, že tá partia napriek tomu, že má čierny opešiaka viacej, skončila emizo, pretože biely chytil tú aktivitu do D4, strelec D5, veža D2, strelec B3, D3, král na D4. Ten král, keď je v tom centre, tak pozrite sa, jak sa vie vlastne zapájať do obrany alebo do útoku, nazvime to, jak chceme. Veža na F2, král na C3,
výmena, výmena, Zobel, Zobel, Zobel. No a zostala teda koncovka vežová s krajným pešiakom na H7. No a tu vlastne hovoríme už o nejakej teoretickej emize, čo samozrejme hodnotí aj počítač. Že toto obidvaja tí veľmajstri veľmi dobre vedeli, takže potiahli ešte nejakých opagačných ťahov a dohodli sa na emize. Veľmi pekná partia zo strany Chrisa. Dal by som mu akože taký naozaj, že tú pochvalu. Jednak, že zobral iniciatívu do rúk, vlastne nebal sa, obetoval dvoch pešiakov v tej strednej hre za tú iniciatívu, teda bol ochotný ísť až do toho, že dá dvoch pešiakov za to, aby mal nejaký útok. Potom sám sa dostal do takej trošku ako keby horšej pozície, ale vďaka aj malému možno pochybeniu toho čierneho opäť našiel vlastne taký ten vyrovnávajúci plán a išiel do koncovky. No a ešte tu by som vám chcel ukázať túto pozíciu z tej koncovky, lebo tá je naozaj taká, že veľmi zaujímavá. Áno, presne táto. Tu som to aj naznačoval. V tejto koncovke síce máme ako keby rovnováhu materiálu, ale práve ten bielý kráľ je tu úplne zašprecovaný a čierny vlastne by mohol s tým kráľom ako keby pohodlne dopochodovať niekde do centra a tam sa proste aktivizovať a ten biely to má veľmi ťažké, lebo nemôže odísť vlastne ani vežou, pretože hneď vlastne tu môžu prísť nejaké šachy alebo teda strelcom, keby odišiel a podobne. Ale presuneme sa o pár ťahov dozadu, teda ďalej, tak pardon, áno. Tak, presuneme sa o nejakých 15 ťahov ďalej do 52. ťahu a pozrite sa, čo sa stalo. Čierny potiahol s kreálom jeden ťah a bielemu sa podarilo brutálnym spôsobom aktivizovať kreála. Toto vám dávam ako taký tematický rámec ešte možno aj v rámci nejakého poučenia na tému koncovky a aktivita kreálov. Krásna, naozaj veľmi pekná koncovka a posielame pozdrav týmto Chrisovi, ale aj celému týmu chalanom. Veľmi sa tešíme z dnešného výsledku a držíme vám palce samozrejme do ďalších partií. A ja budem rád za vaše lajky, komentáre, odber kanálu Bratislavskej šachovej akadémie a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.